Tunak máme uskladený tovar, sú to mraziarne Sládkovičovo, sklad C2. Poďme, ukážeme vám, ako to vyzerá vo vnútri. Toto sú vstupné dvere do mraziarenského boxu. A takto to tu vyzerá. Tunak máme uskladené komplet mrazené Asajko produkty. Nanuky, natižely, kybliky a 200 gramové sáčky. Teraz nám práve vyskladňuje pán tovar do metra, ktorý budete môcť kúpiť už od stredy 9. mája. Takto to tu vyzerá. Komplet. Je toto mraziarenská komora a je mi strašná zima. A toto je môj kolega, ktorý je v teplúčku. Správny zamrznutý asaj maniak.